Vítajte pri tretej časti Mama Battle, v ktorého závere sa môžete do súťaže o atraktívne ceny zapojiť aj vy. Dnes sa naše mamičky Janice a Peťuš rozhodli navštíviť hotel Sitno vo Vyhniach, kde si zasúťažia v rôznych aktivitách, ktoré tento baby-friendly hotel ponúka. A napriek tomu, že tento hotel je prispôsobený najmä rodinám s deťmi, zabaviť sa a oddychnúť si tu môže naozaj každý. Prvou súťažnou úlohou bol ice hockey, ktorý sa nachádza v gamezone hotela Sitno. Na to, že Janice túto hru hrala prvýkrát, Peťuš totálne prevalcovala a tak je stav po prvej súťažnej úlohe 1-0 so skore v ice hockey 4-3. V hoteli Sitno nájdete aj obrovský vodný svet, rozdelený na čas pre deti a čas pre všetkých. Okrem vodného sveta sa tu nachádzajú aj wellness, 4 rôzne druhy sauny a takisto miesto pre masáže a iné ošetrenia. Vedeli ste, že v prípade záujmu vám vedia poskytnúť aj masáž mama a dieťa? A práve vo vodnom svete si naše mamičky zasúťažili druhýkrát. Koho jazda tobogánom bude rýchlejšia? V obede je čas na krátku prestávku pri čajíku alebo pri rôznych drinkoch. Oddychnúť sa dá aj v súkromnom kine, kde vám naservírujú aj popcorn a vy, či vaše deti, sa môžete zabaviť pri filme, prípadne ak máte náladu na oddych bez detí, tie sa môžu zatiaľ hrať vedľa v minimi. Pri poslednej súťažnej úlohe to nebude na skore ani na čas. Výhercu totiž určite vy. Vo Foodie, kde si môžu skúsiť kreatívne varenie deti aj dospelí, totiž Janice s Peťuš pripravovali dve rôzne verzie jedál. Napíšte nám do komentárov, či by ste si dali skôr sladké, ktoré pripravovala Janice so synčekom, alebo slané od Peťuš. Zapojte sa tak do súťaže, ktorej detaily nájdete v popise tohto videa. To je pre dnešné video všetko. Mamičky si deň v hoteli Sitno užili, rovnako si ho môžete užiť aj vy a vaše deti, ak sa zapojíte do Dní z Trinity na Modrom koníku. Budeme súťažiť o 3 pobyty v ktoromkoľvek baby-friendly hoteli zo siete Trinity. Všetky potrebné informácie nájdete pod videom. Modrý koník.sk. Web, kde si mamičky pomáhajú.